Stretnutie Amy Rose a Shadow. Bol už večer a bol som v káviarni, kde som čakal na moju lásku. Čakal som na Amy Rose a nevedel som, ako to dopadne. Nikdy som nerandil a bolo to moje prvé rande. Odrazu som započul klopanie na vedľajšie okno. Uvidel som Amy Rose. Vošla dverami do reštaurácie a bola celá rada, že ma vidí. Ani neviem vyjadriť, ako to mám rada, povedala mi. Za to ja som mu chladný, ale tiež som mu rád, že som sa s ňou stretol. Sadni si, povedal som Amy. Dobre, sadla si za stôl a Amy sa ma spýtala, čomu mu vďačím za toto stretnutie. Mám ťa rád a chcel som byť s tebou v reštaurácii. Odpovedal som jej. Objednal som kolo. Povedal som jej. Šiel čašník a doniesol nám kolo. A čo budeme jesť? Opýtal som aj mňa. Prešla chvíľa a čašník položil na svoju pizzu. Keď odišiel, tak som jej povedal. Mám ťa rád. A ja teba, odpovedala mi. Keď sa rande skončil, vyšiel som z reštaurácie a aj mi ma držala za ruku a poboskala.